Ako ste už zrejme zaregistrovali, už počas tohto leta môžete používať mobilné služby v zahraničí za ceny ako doma. Roaming teda našťastie nekončí, ale ani nie je zadarmo. Pozor, nová regulácia platí len v krajinách Európskej únie a na Islande, Liechtensteinsku a v Nórsku. Regulácia sa nevzťahuje na volania zo Slovenska do zahraničia, v týchto prípadoch totiž nejde o používanie služieb v roamingu. Mobilní operátori môžu stanoviť podmienky primeraného používania, s ktorými je potrebné sa vopred oboznámiť. Predídete tak prípadným nedorozumeniam s vašim operátorom. Aby ste predišli vyššiemu účtu za dátové služby mimo krajín Európskej únie, tak pred odchodom na dovolenku dočasne zakážete automatickú aktualizáciu softvéru alebo si nastavte telefón tak, aby si vyžiadal pred aktualizáciou váš súhlas. V prípade, že sa budete pohybovať pri hraniciach Európskej únie s inými štátmi, tak si nastavte manuálne sieť, aby sa váš mobil necene nepripojil na sieť krajiny, kde regulácia neplatí. Dúfame, že tieto informácie boli pre vás užitočné a prajeme vám príjemnú dovolenku.